Popoludnie z BBFM. 6 minútiek po 17. a príjemný podvečer z BBFM rádia pozdravuje Tereza. No a my už nie sme v štúdiu sami. Anton Mihálik z občianskeho združenia Pomáhame srdcom už sedí oproti mne. Ahoj. Ahoj. A my sa ideme rozprávať o jednej veľmi skvelej a dobrej veci, a to čítanie srdcom, pretože práve táto akcia Čítanie srdcom sa bude konať už túto sobotu o 16. teda od 16. do 18. v knihkupectve na 3. poschodí v najznámejšom nákupnom centre v Banskej Bystrici. Tak poďme na to, nečakajme na nič, zbytočne neotáľajme a začneme takou otázkou, čo je to vlastne za podujatie? Tak je to podujatie pre rodiny s deťmi, ale samozrejme je to aj pre dospelých, ktorí majú radi rozprávkové príbehy. Podujatie sa volá Čítame srdcom. A čo je vlastne jeho cieľom? Tak jeho cieľom je socializovať, spájať ľudí v tom dobrom, čo nám svet ponúka. A ako to bude prebiehať, tá samotná akcia? Tak samotná akcia bude prebiehať tak, že študenti Fakulty dramatických umení nám budú čítať 3 prekrásne rozprávkové knižky. Dúfam, že to bude všetko OK. Tak to, aké sú to knižky, tieto 3 konkrétne, tak to si povieme už o chvíľočku, tak zostaňte s nami. BBFM, naše Bystrické. Anton Minárik z občianskeho združenia Pomáhame srdcom je dnes so mnou v štúdiu a rozprávame sa o jednej konkrétnej akcii, a to o čítaní srdcom, alebo teda čítame srdcom, ako on povedal. A táto akcia sa bude konať v sobotu od 16. do 18. v knihkupectve v nákupnom centre v Banskej Bystrici. A mňa teraz zaujíma, aké knižky sa budú čítať. Tak budú sa čítať konkrétne 3 knižky. Prvá knižka je od autora Tomáša Krištofa, Sislík Pislík. Potom bude ďalšie 2 knižky sú od autora Borisa Kováča, Medveď Béďa a Ernest Holub. Verím, že tieto krásne príbehy zaujímu hlavne deti, ale aj ich rodičov. Prečo práve tieto knižky? Tak v občianskom združení Pomáhame srdcom sme debatovali, že vlastne čo chceme robiť. Rozhodím sa nakoniec pre takúto akciu a chceli sme vybrať bystrických autorov, ktorí aj študovali vlastne na Fakulte dramatických umení, takže sa nám to podarilo. Takže je to celá taká spolupráca vášho občianskeho združenia a Fakulty dramatických umení? Áno, je to spolupráca s Fakultou dramatických umení. Konkrétne som oslovil pani Soniu Kočanovú, prodekanku, ktorá bola nadšená touto akciou a od začiatku je nám veľmi nápomocná. Takže bude to vlastne vyzerať tak, že teda deti prídu a budú počúvať príbehy, ktoré budú čítať práve študenti? Áno, budú čítať práve študenti a bude tam také jedno milé prekvapenie. Z tej jednej rozprávky vyskočí aj Medveď Béďa, takže dúfam, že budú veľmi radi a potešení. Tak to sa veľmi teším, musím prezradiť našim poslucháčom, že práve aj ja budem čítať na tejto akcii. Je to skvelá vec a veľmi sa teším teda v sobotu, ak sa budeme vidieť a počuť práve v tomto knihkupectve, ale my neostaneme len pri tejto akcii, ale my sa pozrieme na tvoje občianske združenie tak celkovo, a teda aj na jeho minulosť a na jeho budúcnosť, takže zostaňte s nami. BBFM, naše Bystrické rádio. Anton Minárik z občianskeho združenia Pomáhame srdcom je tu dnes so mnou v štúdiu. My sme už prebrali akciu Čítame, alebo teda Čítanie srdcom, ktorá sa bude konať túto sobotu. A mňa teraz zaujíma, či to je taká nejaká prvá akcia, ktorá sa venuje deťom, a prečo práve deťom sa chcete venovať, alebo teda venujete sa? Tak nie je to naša prvá akcia. 2 roky dozadu sme spustili projekt Pomáhame srdcom. Robíme charitatívne dražby prostredníctvom Facebooku, kde zapájame známych športovcov, napríklad Mateja Tota, Tomáša Súrového, Jana Volka, Mareka Hamšika, Ríša Zedníka, Miša Martikána, Mariana Kužeju. A zameriavame sa na rodiny, ktoré majú malé detičky, ktoré majú nejaký handicap, a my prostredníctvom dražby vydražíme nejaké peňažky a potom tie rodiny majú z časti hradenú liečbu alebo zakúpenú nejakú zdravotnícku pomocku. Prečo práve sa chcete venovať vo vašom občianskom združení tejto akože vekovej skupine alebo týmto handicapom, týmto deťom? Tak nevenujeme sa len týmto deťom, ale to je to také naše gro, také, čo sme si postavili, že budeme sa zameriavať na detičky, ale samozrejme aj v rámci našich aktivít, máme ich viacej, pomáhame aj dôchodcom, napríklad sme im darovali respirátory, alebo sme im darovali do domov a dôchodcov televízor, do komunitného centra notebooky, celoživotné vzdelávanie, aby tí dôchodcov jednoducho mali na čom robiť, na čom sa učiť, a je to super. No. A možno by ste mohli povedať nejaké vaše vízie do budúcnosti v rámci občianskeho združenia?
Tak vízie, uvidíme, čo život prinesie. Samozrejme, všetko sa odvíja aj od financií, ale samozrejme, budeme naďalej pokračovať v projekte Rád pomáham. Tento rok sme začali už s Monikou Chochlíkovou, majsterkou sveta v tajskom boxe, kde sme tiež dražili dres. Takže tiež sa nám podarili nejaké peňažky vydražiť. Ale samozrejme ešte budeme pripravať nejaké akcie. Nechcel by som momentálne konkretizovať, lebo musíme si sadnúť zase v rámci občianskeho združenia a pripraviť to. BBFM, naše Bystrické. V tejto sekunde sú to presne 2 minútky po pol šiestej a z BBFM rádia pozdravuje Tereza. Nie som tu sama, okrem Roba samozrejme, tu je so mnou Anton Minárik z občianskeho združenia Pomáhame srdcom. Rozprávali sme sa o podujatí Čítame srdcom alebo Čítanie srdcom, ktoré sa bude konať túto sobotu. A predtým, ako sa s tebou rozlúčim, ešte povedz, čo ťa iniciovalo k tomu, aby si založil občianske združenie? Tak celý život sa snažím pomáhať, už keď som aj športoval. A hlavná tá príčina toho pomáhania, alebo respektíve založenia občianskeho združenia bola pár rokov dozadu mi zahynul tragický kamarát. Možno mu stačilo iba fakt sa s ním porozprávať alebo podať mu pomocnú ruku. A vtedy som si uvedomil, že niekedy sa s tými ľuďmi naozaj stačí iba porozprávať alebo naozaj iba nejaké maličkosti pomôcť a môže sa tragédia sa môže obrátiť na šťastný koniec. To si veľmi pekne povedal a je to naozaj pravda, takže čo by si poradil možno nejakému človeku, ktorý chce tiež pomáhať, ale teda nevie, či si založiť to občianske združenie alebo nezaložiť, čo by si mu poradil? Tak samozrejme je tam aj tá byrokracia, ktorú musí zvládnuť. Áno, to je náročná, jasné, to je všade tu na Slovensku. Ale samozrejme hlavu hore, široký úsmev, lebo úsmev, keď sa s niekým stretnem, aj s človekom, ktorý má nejaký problém, tak samozrejme ten úsmev inakšie vníma, potom mu to aj tak viac pomôže, akože veľa energie, veľa entuziazmu do práce a hlavne nech sa nevzdáva. Samozrejme prídu aj horšie časy, ale samozrejme ten úsmev na konci toho dieťaťa alebo tej dospelej osoby, ktorej pomôže, je na nezaplatenie. Ale ty si tu dnes sedel s nami práve kvôli akcii, ktorá sa bude konať túto sobotu Čítame srdcom. Ešte mi povedz takto na záver, prečo vznikla? Tak vznikla preto, že po dvoch náročných rokoch nepohody je potrebné sa na chvíľu zastaviť a objaviť čaro tej pohody a toho pekného. To vlastne cieľom akcie je pripomenúť si, že ľuďom, že existuje medzi nami aj to dobro. Hej, že v podstate aj to ľudské, že nie sú len zlé veci, ale sú aj pekné veci, takže je dôležité sa zastaviť, prísť, zamyslieť sa a usmievať sa. Tak ja verím, že v sobotu sa ľudia zastavia a práve v knihkupectve v nákupnom centre v Banskej Bystrici, tam sa to bude konať od 16. do 18. Čítame srdcom, čítať budú študenti Fakulty dramatických umení, medzi nimi aj ja. Takže ja sa na vás teším, tebe Anton dnes ďakujem a prajem ešte krásny deň. Ďakujem aj ja. Ďakujem aj ja za pozvanie a ste srdečne všetci zvaní. BBFM, naše Bystrické rádio.